Ahojte. Táto marhuľa bola vysadená na jar, ale žiaľ neujala sa. Týmto sa mi aj potvrdilo moje zlaté pravidlo vysádzať stromy len na jeseň. Takže kúpil som náhradu a aspoň si môžete pozrieť proces výsadby. Takže na výsadbu budeme potrebovať v prvom rade záhradné náradie, lopata, rýl, potom tu mám nejaký dobrý substrát, nožnice, záhradné nožnice, vodováhu, nejaký dobrý alkohol a vápno v nejakej priateľnej forme pre rastliny. Môžeme začať. Nuž, jamu mám vykopanú. Múdre knihy píšu rozmer 60x60x60 cm. No a tu si ešte pozrieme, že ten starý strom, aký mal koreňový systém. No, žiadny. Je to na poli zaschnuté, na poli zhnité, takže je oprávnené vymeniť ho. Kôstkoviny potrebujú na tvorbu škrupín vápno, takže niečo si sem nasypeme. Ja mám liadok vápenatý. Nie je to ideálne, ale lepšie nemám. Prisypeme. Takže ako vidíme, voda vsiakla, zatlčieme oporný stĺpik. Je to dôležité, aby vám novo vysadený stromček pri prvom väčšom vetre nevyvalilo, takže táto bakula má svoje opodstatnenie. Je dobré ju zatlcť napred, aby sme potom neporušili korene. Tak teraz vám ukážem, čo treba robiť, ako pripraviť korene, alebo teda stromček
predtým, než ho strčíme do jamy. Takže vidíme, že to krásna koreňová sústava, obrovské, super. Samozrejme, pri vyorávaní sa stane, že sa niečo ulomí, to treba odstrihnúť. Poškodené, zhnité, treba strihať. A teraz uvidíte, na čo je tu vodováha. Korene striháme vždy tak, aby bol rez vodorovne. Vždy rovnobežne so zemou. Je to dôležité, aby sa zlínajúce pary dotýkali reznej plochy a tým sa koreň rýchlo zahojí. Takže ideme na to. Skracujeme a striháme len hrubé korene. Tenké vlásočnice nechávame na pokoji. Podľa tieňa vidíte, že kolík je z južnej strany. Ja to tak dávam preto, aby mi ten kolík tienil na jar pred slnkom. Neskôr sa pustí prúdenie miazgy, takže nižšie riziko, že omrznú kúčiky. Ďalšia vec, miesto štepenia musí byť vždy nad úrovňou zeme. Stromček sadíme do takej hĺbky, ako bol v škôlke. To vidíme podľa rozdielnych farieb, takže približne tu. Ja si stromček takto prichytím a môžem začať zasypávať. Ešte jedna dôležitá vec. Spomínal som na začiatku alkohol. Mám ho tu v takomto roztrekovači. Vždy dezinfikujeme náradie, s ktorým zasahujeme. Je to dôležité, aby sme neprenášali choroby z jedného stromu na druhý. A keď už sadím strom, tak by som bol rád, keby bol aj zdravý. Takže tak.